silná metóda, nebolo nejaké podujatie, nebolo ani Pašiovi sprievodná, takže ďakujem Bohu za hrad na Bilín, sa môžeme stretnúť, krásne, slnečné, nedále popoludne. Vítam hosti z Budimíra, cez plný vás všetky. Brat Goraz spomínal, že za každým úspechom nejakým muža je žena, je to čas pravdy, ale keď zoberieme Šalamúna, ten na ženách pohorel. Viete, že v tej prvej fáze svojho života Šalamún bol veľmi zbožný. Dennodenne rozmýšľal o Pánu Bohu, o Božom slove. To prvé zjavenie mal v spánku. Šiel do chrámu a usínal s modlitbou, s mysľou na Pána Boha, na Božie slovo, ktorý mu Pán Boh povedal, žiadaj si, čo chceš a dám ti. Úžasná ponuka. Tarita blaha jarita, mnoha jarita, rita, rita, blaha jarita. Blahoslavený Hospodine, mám s tobou dáku, človeku, budem sa dávne mi prísnej obyty. Amen. Tak milia drahí, ja budem len krátko, sme na hrade a hrad stále evokuje nielen tú výšku a tú nádheru, ale aj kráľovstvo. A budem snáď pokračovať v slovách pána farára zo starého zákona, do nového zákona, z tých žalmov, do nového zákona, do evanjelia, kde Ježiš povedal, hľadajte nebudú kráľovstvo. Lebo hrad stále evokuje toto kráľovstvo. Toto kráľovstvo hľadajme všetci a v tomto kráľovstve je tam Pán požehná toto dielo, či dielo, ktoré staviame tu, na tomto kopci, či dielo, ktoré stavame v našich srdciach, či dielo, ktoré stavame v našich rodinách, v svojich manželstvách, o svojej výchove našich detí, o formácii a hlavne v tom, aby sme tú vieru živého, pravého Boha, milujúceho človeka, odpúšťajúceho človeka, dávajúcu silu a požehnanie, aby sme toto chránili v srdciach, v dušiach, nielen nás, ale aj tých našich detí, tých našich vnúčat, lebo čím ďalej, tým viacej aj to odlúčenie jeden od druhého, keď deti nevidia starých rodičov, ktorí ešte jakštač tú vieru im dávajú a stávajú, aj to bohatstvo, ktoré oni prijali, veľmi to oberá človeka, to Božie požehnanie, Božiu milosť. Nech to skutočne pamätá, požehnáva na všetkých, Spolu počtu, pretože môj spolužiak, ktorý je tu farárom, tak má nejaké povinnosti a keďže som rozbehnutý s tými hradmi, lebo včera sme v rámci farnosti Stráske mali svetú omšu a deň rodiny pod Prekovským hradom a dostal som pozvánku aj tu pod Vyňanský, ešte duchom dať celý dom, ale ja na Jasenovskou, ale na všetci tri, tak ja som rád, že môžem tu byť medzi vami, aj keď vlastne som tu prvýkrát pri takej ekumenickej bohoslužbe. Hoci na Vyňanskom hrade som súkromne bol ako 2-3 razy. Sestry, ktorí sú aj rodičia, vieme sa niekedy pousmiať nad tým, keď sa najmä prídu deti. Mali s nejakou málou modreninkou alebo zlomenou nejakou hračkou. My sa nad tým pousmiejeme, ale pre nich je to veľký problém. A ten problém treba vyriešiť a nie nejako oddialiť alebo povedať, neobťažujú nás takú maličkosťou, pretože pre to dieťa je to veľký problém. Tak vnímam, že všetko je o úhle pohľadu. Aký je pohľad toho rodiča, aký je pohľad toho dieťa. Práve s tým pohľadom, keď som pred pár dňami prišiel na dvor v Trnave, tak pozerám hore na hrad, zdal sa mi dvor veľký v Trnave a hrad taký malý. Keď som dnes vystúpil tu hore, v druhom pohľade sa mi úplne obrátil. Zdá sa mi, že ten hrad je tak veľký a celá Trnava je taká malá. Čiže... Thank you.
ďakujeme, tela časti nám krám, duchu Tvojmu venujeme. Máte vykúpil, zaplatil za naše hriechy a otvoril nám dvere do nebeského kráľovstva. A ďakujem aj za drobné veci, ktoré spríjemňujú náš život. Dnes si chceme poďakovať za tento orgán. Prosíme, Dane, prináša veľa radosti tým, ktorí na ňom budú hrať, tým, ktorí budú počúvať. A daj, Pane, aby nechýbali aj podujatia Tvojej cti a sláve. Teba, svätého Boha, chceme chváliť a velebiť. Účastne i potom tam večne. Sláva buď Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky. Otcova milosťou Svätého Ducha na Božiu chválu a slávu mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. My sme dali časy dokopy zladiť ďakých farárov. To je veľmi náročné a chvála Bohu, že sa to podarilo a ďakujem vám. Zladiť náročného na čas, má čas výrobca orgánov, jeho konštruktéra, vlašinského vikára a farára a organistu zároveň v Prahe, ktorý bol našim vzorom. On spravil podľa renesančného nástroja. No a až tak, že môžem vám povedať, že toto je možno to vyhrdiť ten bratranec alebo nejaký prípustný toho veľkého nástroja, ktorý je v podkatedrále svätého Mikuláša v Prešove. Tam tá trúba je 9-metrová, najvyššia, historická. Keď to vyrábali, tak vyrobili aj tento maličký. Tak pán Bís bude asistovať a pomôže nám pri tom. Tak na úvod zazní skladba renesanční, celý koncert je koncipován tak, že takový průřez od renesanční až po současnou dobu, aby jsme ukázali celou šíři tohoto nástroje. Když většina skladeb byla skládaná pro mnohem větší nástroje několikanásobně, tak si myslím, že díky mistrovství pana Gabriela Píse ty skladby zazní i na takto malý nástroj důstojně. Ostatně to posoudíte sami. A já jsem to taky vlastně ještě neslyšel, takže to taky uslyším poprvé. Takže Samuel Scheid, Bergamaska, to je takový historický tanec. Thank you.
zazní jedna skladba od Friedricha Händla a bude to z árie z opery Rinaldo.